Ahojte soškári! Blíži sa Európsky deň jazykov, ktorý sa každoročne oslavuje z iniciatívy Rady Európy v Štrasburgu už od roku 2001. Ak chceš vedieť viac o tom, čo prinesie rok 2024 a ako sa aj ty môžeš 26. septembra zapojiť, zostaň s nami. Alex, vedel si, že na svete existuje 6000 až 7000 jazykov, ktorými hovorí 7 miliard ľudí v 189 nezávislých štátoch? Len v Európe sa používa okolo 225 pôvodných jazykov, čo sú približne 3% z celkového počtu jazykov. Približne polovica obyvateľov sveta je dvoj- alebo viacjazyčná, čo znamená, že hovorí dvoma alebo viacerými jazykmi. Tak to som teda netušil. Ja som rád, že viem po slovensky a celkom dobré aj po anglicky. A nemyslíš si, že na dnešnú dobu je to trošku málo? Predsa hovorí sa, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Takže, mi chceš povedať, že ja som človekom tým pádom len dvakrát? Čo mám teda robiť, aby som sa zlepšil v cudzích jazykoch? A toho sa neboj, ja mám nejaké tipy, ktoré ti pomôžu. Sem si sadni a opakuj po mne. Can as a canner can. Can you can as a canner can? No dobre, toto necháme tak, skúsim niečo iné, počúvaj. I saw a kitten eating chicken in the kitchen. I saw a chicken eating kitten in the kitchen. No a nehovoril si náhodou, že vieš docela dobre po anglicky? Podľa mňa celkom dobre po anglicky viem. No keď myslíš, tak dobre. Ale ak nechceš dopadnúť ako túto Alex, mám pár tipov pre teba, ako sa môžeš zdokonaliť v cudzom jazyku. Tu sú tipy overené od vás študentov. Samozrejme, taký prvorady tip je pozerať filmy v cudzom jazyku s titulkami alebo bez, alebo takisto môžeš čítať knihu v cudzom jazyku, rozprávať sa s native speakerami a môžeš takisto aj cestovať a spoznávať. A povedz mi ešte, čo sa u nás na škole koná 26. septembra? Je pripravená súťaž o najlepší dizajn trička v téme Európsky deň jazykov. Každá trieda vytvorí vlastný dizajn trička, ktorý vloží na stránku školy, kde bude prebiehať hlasovanie. Trieda s najviac hlasmi bude odmenená. A aké sú podmienky súťaže? Navrhni jednoduchý nápaditý dizajn vystihujúci tematiku Európskeho dňa jazykov, vlož ho do linku na EduPage, zahlasuj za najkreatívnejší návrh a samozrejme sleduj hlasovanie, ktoré bude prebiehať do 29. októbra tohto roku. Zapojiť sa môže každá trieda, ktorá v sebe ukrýva dostatok kreativity. Bližšie informácie sa dozviete na stránke školy alebo v učebni číslo 71 alebo 74. Tešíme sa na vaše nápady a všetkým triedam držím palce. Nech vyhrá ten najlepší.